Čaute ľudia, v tomto videu bude videohovor s Lukášom, bo chce byť na YouTube zase. No, už po druhýkrát chce byť, prvýkrát vo videu bol až v mojej prvej časti reakcie. No takže, kým začneme, idem na Viber teraz, už mám vybitých 10% ty kokos, že som si ho ráno vybil, ty kokos. Takže dajte like na Lukáš, keď napíšem tomu Lukášovi, alebo zavolám, ty kokos. Tak dajte k tomu like, odbera a zvončeka, aby ste neprišli o ďalší videá. No takže môžeme ísť na to. OK. Tu je teďka. Včera som mu volal. Včera prichádzajúci hovor už 4-krát mi volal, alebo ja som mu volal 4-krát. Vôbec neviem. A čekať. A povedal mi, že keď ja ním chcem volať, tak iPhone mám otočiť takto. Mi hovoril v družine. Tak. A počkej, kde ten mobil vlastne? Proste... Tio, ešte nové veci tu popadajú. Výborne. Som v ríci. Čekať. Bude to držať? No, akože... No, dobre. Bude to držať. Takže... Ideme na ten hovor. Hopa. Cheat. No. To je kamera. Dobre. Víte. Sorry, nejdem. Prebieha volanie. Nedvíha. Poviem, že natáčam video. A potom on povie, že ukáž ma na video. Že chcem vidieť po druhýkrát. Mne fakt mnou trápne. Však zdvíhaj, ne? Ty vole, on mi akurát zrušil. Ja natáčal video, on chce byť po druhýkrát, no, na YouTube a on ešte nedvíha. Neviem. Nehovorte, že je blbý, on je taký akože like. Akurát dobrý je, on je dobrý. Takže, znova ho vytočíme, ty... Dobre. Už je to tu? No, není tu ešte. Tak, alebo tak si normálne sadnem. Ok. Čekaj, dávam minútku, kým zdvihne. Sluchajte, on vôbec nedvíha. Počkaj, vytočím ho znova a keď to nezdvihne, tak už s ním nebudem volať. Žiadna odpoveď, kontakt môže byť offline. Jakže offline? On asi nemá šťastie. Dobre, vytočíme ho znova a dajte mi minútku, kým on zdvihne. Ty Google, stále nič. Dobre, aspoň mu napíšem, že prečo nedvíha. Veď ja som mu nikdy nezdvíhal. Tak dobre, prečo nedvíhaš? Tak, už je to tam poslané, neviem, či to tak vidno. Lebo tá kamera je tak kus tak naopak. Dobre, ale kým on zdvihne, tak si ešte kus Je to zvonilo. Tak si ešte kus pokecáme. Koneční. Tak. No tak, vypneme tu iPhone a ideme sa... Konečne mi zdvihol. Konečne. Joj. Lukáš. A meno. No, už som zvedavý. Čau. No čo, točíš? No, kde máš mobil?
No tedy... Sekundička. Povedz aspoň, že dajte mi že... Dajte Maťovi like a odber, lebo skapete do rána. Presne, jak Lukáš hovorí. Hlavne odber, lebo chceme mať 100 odberateľov. Presne tak. A čo robíš? Ja... Nič? No. A prečo? Hraješ na gitare? Wow, tak tohle musím ukázat do videa. Fajne. Maťo, No, počúvaj. čo? No, počúvam. Poznáš? Nie. Vôbec nepoznám. A tie okuliare sú také, čo tu majú skličko. Toto je rozhovor s tebou, bude mať 10 minút. OK. Alebo, neviem. Keby si nemal čas. 10 môže byť. Dobre. Ukáž toto. Co? Čo mám ukázať? OK. Kúkajte, co má on. Toto, Lukáš. Dostal medailu asi, neviem, to kde si bol? Na tanečnej. Aha, chodí na tanečnú. A ešte jednu mám. Aj OK. pohár som dal, ale neviem, kde mám pohár. Koza nevidíte, ale dobre. A neviem, kde mám druhú medailu, ale mám ešte jednu aj pohár. Dosť veľký. Maťo, a vedel si, že aj ty máš doma pohár? Pohár? Hej, Jaký? no pohár. Jakože je na pitie? Ne, pohár. Nie, iba medaily. Hej, a z čoho piješ? No, s normálnym pohárom a ten pohár mám ešte taký, že Burmen a Burmen sa volá. Sú tam Pat a Mat. Ukáž. Čekajte, ľudia. Tu je. Dajte like. Maťo chce mať 100 odberateľov. Presne, jak Lukáš hovorí. Takže dajte like a odber. Áno. A ja idem po ten pohár, ľudia. Jo? Tak, Nič sa padá, Maťo. takže ja mu teraz tu idem ukázať Burmen. No, Pada Mata. Tak, tu je to. Pani. Ešte tu je napis Burmen a Burmen. A naopak je to Namrúb. Dobre, a teraz môžem ti povedať toto. Maťo, povedz bubble tea. Bubble tea. Proč máš hovna gulatý? Keď máte aj vy taký smiech, to je od starého videa, tak môžete aj na svojho kamaráta povedať takto, že povedz bubble tea, proč máš hovna gulatý? Už za chvíľu toto video už má teraz 9 minút a odpočítala to na 50 sekúnd. To už čas tak rýchlo letí. Ukáž ma ešte.
Ok, dáme naspäť tých burmanov. A rýchlo dajte like a odber a vám ukážem, čo je moja najdrahšia vec v mojej izbe. Rýchlo daj like a odber. Vidím ťa, daj like a odber. Daj. Za fanúšik, čo ma sleduje, daj odber. Dobre, tak ti to ukážem. Moja elektrická gitara stála 1200 €. Aj s kombom stála. S kombom stala. 1350 €. No. Plus káble tuáha, čo mám, stáli dokopy 1360 €. Hovoril si, že keď bude mať video 10 minút, už mám s tebou končiť. Ne, ešte ne. No. No ty čo povedz. No, že... Čakaj, ja ukážem ľuďom svoju knihu, čo som dostal. Čakaj. Takže tu je tá moja kniha, čo si o nej čítam už pred 2 rokmi, už pred rokom som dostal túto knihu. To som dostal od môjho bratranca Filipa Mojdisa. A možno, že už som chcela aj končiť video už. Bo nechcem, aby malo video 15 až 14 minút. Dobre, tak konč. OK. Ukáž ma. OK. Na rozlúčku. Takže čaute ľudia a daj aj like a odber, lebo skapeš do rána. Presne. Takže ja ťa zruším a čau. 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 OK, ľudia, takže toto dopadlo veľmi dobre. Akože hovorím. Takže toto bolo celkom tak dobrý, no. Dobrý toto. Ešte mi poslal hlasovú správu, ale to uvidíte až v šorte, čo mi poslal. Takže kým sa vám to ten videohovor s Lukášom páčil, dajte preto like na Lukáša a ešte dajte odber na môj kanál, aby sme dosiahli 100 odbierateľov. A daj ešte zvonček, aby si neprišiel ďalšie videá. Takže zatiaľ čau a daj mi odber, lebo skapeš do rána. Zatiaľ čau.